neskôr. No, ja už som tu len posledných 5 mesiacov. Áno. Čo? Takáto je hrozná, jak hovno, že? Hejka, to je... Jak mal Počúvaj, zmrtka. ideme niekam. Áno, nech ju nestrtnem. Okay. Mám server admina. Dám. Vydrž. A už pôjdem do svojho domu. OK. A poďme niekam sa prejsť, môžem? Wow. On mě zakapsal za túto piče. Čo ja viem, myslím. Nech sem nepríde. Víš, radšej na ní nemyslieť. Naspäť. Je tam kato. Nie, pomoc. Vidíš na tom kolotočí, jak tam sedí, jak taká... Ale malé děcko, však to je pre malé děcko, však to tam děcko, proč tam? Pojď rýchlo. Ano. Myslíte, že vás nevidím? Ježiš, čují, pomer rýchlo. Ja vás vidím, kurňas. Poďme. Jak tam sedí. Má tam rodička. Počkajme, chlapci, si niečo pozrieť. Áno. OK. A nechod za mnou, hej, buď tam. OK. Môžeš tu prechádzať. Strážal. OK, strážím. A potom si pozrieme do videa. Touch. Konečne si tu. Počúvaj, Zoe. poď za mnou. Zoe. No, idem. A počkaj, oparkuj auto, pod auto. Dve. Poď do auta. Idem. Fú. Pôjď, čo podíš. Nie, to na to. To je kato. Kde? Fuj. Kato. Pozri, jak tam sprdí. Kde? Však tam pri obchode. Rýchlo zdravím, aby sa nevšimli. Rýchlo. Poď za mnou. Nikam nechoď, poviem ti. Semka, kúpať sa. Mám na to za mnou. Poď som do ženských šatní. No, oblečť niečo také, v ktorom budeš plávať a zároveň posilovať. What the fuck? Ja sa idem tiež prezrieť. Prosím, ale ja také nič nemám. No bude to ako plavky, ale budeš to môcť cvičiť. Vieš? Kľudne. Poď také, že môžeš ísť v tom do vody a aj cvičiť v tom. OK, kľudne. Pred bazénom sa osprchuj. Áno, je sprcha. Tak tu, je šťastný. Aha, okay. Ja idem skako tu môžeš. My si ideme zaplávať. Ak sem príde Kato, tak čo? Musíš ma skryť. Čas nemyslieť na Kato. A ty nemáš čo? No. Ja mám. Tak ja si idem spraviť ja. To by si mala mať. Ok, si spraviť, si zaplávaj zatiaľ. Kaci. Chceš vidieť, ako pekne plávam?
basén. Ono tu musí byť tak, kde na streche, alebo kde. Cerné. Stop. Kde mohla by byť? Tu je automat, ja som hladná, ale nemám si pre peňaženku. A ktoré sú chlapčiny? Ahoj, to sú dievčenské. Zoe, Áno, ktorej kabinke si? si prvej. Nie si tu. Tak si išla do druhej. Ty si išla do chlapčenskej. My sme išli do chlapčenskej vtedy. Fuj, ale počujem kašu. Toto je chlapčinská šatňa. Môžeš. Niečo ti poviem. No. Kde je Kato? Nevieš? Čo? Neviem. Neviem, že okej. Počkaj, uložím si to. Okej, môžeme sa ísť kúpať. Okej, uj. To môžem... Aha, pozri, čo viem zaplávať. Aha, ako pekne viem. Pozri. Mostík viem. To niekde bolo, čo bolo? No asi tu sú nejaké. Ale toto mi zamknuté. Čo? Áno. Áno, asi nie. Nevadí, tak si môžeme zaplávať. Tam si pretekli. Ale zoberme strieľačku si. Mám tu. A môžem si niečo kúpiť z tohto automatu. Mám peniaze. Okay. Dobre, pôjdeme už hore do posilky aj. A v polkách pôjdeme potom ešte na pláž. Kľudne, ale nie z Kato. Je si tu niekoho. Ja som si čakala. Mňam. A nejaké čipsiky. Idem hore, poď za mnou. Dobre. To je posilka. Ja ale neposilujem, prepáč. Tak iba si aspoň túto zadržiaci pás. Nie, ja nerada cvičím. Ja. Tak choď plávať dole. Áno, idem. Ja si zacvičím a prídem. Víš, neviem, kde je Kato, ale bojím sa, budem radšej pri tebe. Aby tu vedla som možno tam celý. O, tak to je sem idem. Dobre, ideme už na tú pláž, lebo tu niekde cítim Katu. A ja. Pojďme v plavkách, čo nikto nevidí. Ale tašku. Počula jsem prd. Aha, tašku. Tašku, ale Aha, mám ju, poď ideme. máš aj moju. Áno, mám, berem ich. Kde si? A tu som. Čakám ťa v aute. Myslím, tu kacíka to prdy. Ja to tu nevydržím. Kam si išla? Tam je zamknutá škola. Škola je zamknutá. Môžeme si v plavkách však. Počúvaj, ty máš doma bazén? Mám. A môže sa aj farbiť. Nie, ona je tu nie. Ale sa to je ja mám malý percenty. Alebo vieš, čo pôjdeme k tebe domov. Ok, tak choď. Ale ja chcem byť tuto na pláži. O, doma je lepšie. Nerob to. Monster. Čo?
toto vidím. Stále. I... Poď. Nie, poďme stadiaľ to. Máme rovnaké plávky, vidím. No iba vrch. Iba vrch. Idem teraz si do počítača. Aj to vlastne tam. Môžeme si... Zoberme si vodné strieľačky. Nie, ja idem počítať 3, 2, 1. A nejdeme hrať schovku a strieľačkami? Idem pre nejaké občerstvenie. Čo chceš? To je jedno. No čo by si dala ale? A na pitie. A na papanie. No? Vrav. No ty čo? No ty čo? Objednám pizzu? Nie. Na večer sa pôjdeme tam. Ja objednám pizzu večer. To si nemusíš starosti robiť, ja neviem. Tak ty. Počkaj, ja objednám, nemám už. Idem objednávať. Dobrý deň. Prosím vás, 2 šunkovo-syrové pice a k tomu by ste nám mohli jednu kolu. Dobre, ďakujem. Objednané. Objednané. Je na šunkovku. Áno, a dnes som nejaké pitie. Na. Kolu som objednala. Ja som si doniesla bubble tea, čo som už vypila a ty tam máš mirindu odo mňa, fantu. Dajme si taký trik. Na, tu máš pitie. Pôjdeš do tohto bazéna, ja do tohto väčšieho. Počkaj. Poď sem, No, čo? poď sem ku mne. Loptičkou sa nejdeme hrať. Nie, chcem niečo urobiť, poď sem. Počkaj, niečo robím. Co? No, idem. No, poď sa sem. Ale tu máš pitie. Nie, nechaj tam. OK. Poď si sem. No, stojím. Ty skočíš do tohto bazéna, do tohto a OK. musíš to budú spraviť po a na slovensku posať. OK. 3, 2, 1. A pod vodou. Pod vodou. Ja už mám. Počkaj, ja nie. A rúžová voda? Ja mám. No to nejde. Ide. Ja tak sa spraviť fotku, kde mi to dá hore. Veronika, počkaj. Ja do toho druhého bazéna. Vidíš, mi to dá hore. Seba? Ale musí tam vidieť tú vodu. Ale vodu tu nebude No tak to nejdeme robiť. Vodu tu nebude vidno. Akože sme to nerobili. Zober si strieľačku a poď. A to mi drží najlepšie pod vodou. Ja, Tomáš. Poď sem, nerob. Ja, Poď OK. sem. A chcem ísť na druhú. Nie, do tejto poď. OK. Uí, Kto vydrží najdlhšie? 3, 2, 1. pod vodou. OK. Bola si nad vodou. Ale ja som iba niečo... Vyhrala som. Pozri. Jak? Dobre, poď hore. Poď hore. Už som vyhrala leta. No, idem tam. Kam? Kam ideš? Idem do vania hore. A vrátim sa sem. Zoe, Áno. tak poviem. Asi teda nič. OK, prezleč sa, ideme
niekam. Okej. Povedali, že keď mám nakoniec nevezol, pretože môžu ukázať, takže som nevrátil peniaze. Prezol sa. Idem do kúpeľne, ale môžeme medzi sebou sa povazovať. To nevadí, že ak sme dievčatá. Nebojte veď, keď tých posledných 5 mesiacov ostanem... Počkaj. Teba. No, môžeš u mne zostať. A už sama takže... Počkaj, telku som zabudla vypnúť. A môžeš už zamykať dom. Aj tak ješ posledný. Ideme si objednať aspoň pizzu niekde inde. Ale je do pizzerky, kde je pracujka. No jo. Ale zabudneme na Kato. Давай в немocnici. Pomoc! Má čisté auto a teraz kam ideme? Ešte natankovať a kam ideme už? Teraz kam ideme? Natankovať idem. Na benzínku. A potom? Nudím sa. Nechcem, aby... Počakaj to, ale radšej na to zabudneme a ešte dokonne. Áno. Za to, že vždy na YouTube mám mašličku na hlave, keď som cute. Až často. No, keď som cute. A som stále cute, ne? Hoci, to sa mi vybereš ty chvíľu. Dobre, ja vyberem miesta. Dobrý deň. V tejto reštaurácii sa nevyznám. Ja si sadnem. To je nejaké nové. To si vybral miesta? Áno. Oproti alebo vedľa. Ok, idem čo vybrať. Prosím, pizzu. Nebo burger, nebo nejaký McDonald. KFC. A príde Kato. Máme tu pizzu. Konečne. A napíte sa čo? Mám Fantu. A nebude... Dobre, Fantu. Mňam. No nemajú Fantu, že vraj. Ani Mirindu. Neviem. Kolu. Ani kolu nemajú. Vedor... Pozri. Dobre, tak prosím vás, dvakrát to babušky. Bez guličiek, ale. Ja nenávidím extrémne guličky. Ja si myslím.
A mám rada Wednesday, by som si dala. No, Wednesday. Bez guliček. Okazili sme. Poď. Idem niečo tam. Tak čo si chcem kúpiť? A Zoe, budeme kamarátky? Nic som si nakoniec zakúpila, bo nechcem. Budeme kamarátky? No, best friends. A ja mám najlepšiu kamarátku, čo mi pomohla. Nie jedna doktorka, čo už dávno. Nie, jedna doktorka, keď som mala detsko. Počkaj, budem sa pozrieť. Ona nič, ona má. Poď, ideme hrať kolky, len zaparkujem. Nie, poď do auta. Kongi! Poď do auta. Kongi. Poď do auta, musím ešte zaplatiť, poď sem. Sorry. Tak moja kamarátka je jedna doktorka, ale ona už je tu. Škoda. No ona je v domu dôvod. Som rodila. Halo. Ona mi pomáha. Máme zakúpené tieto kolky. No jo. Ne. Dáme si súťaž. Ok, ty máš tamto, no to asi tamto. Tady. Tamhle. Jo. Bum. A som hodila do iného. Hop. Oh, ne. A ja som tam prešla, aha. To nevadí? Áno, vadí. Pozri si od Múna video. Ok, mňa niečo nenačukne. Mňa to nebaví. Ja tu nejdem hrať to správne. Idem na motorku. Oh. To je nič. Nie som. Takáto. No, hej. Máš strach. No. Poďme do auta. Co tu robíš? To? Dirty news. Every time. I don't know how to know it. Can't you mind it? Na. Nie pójdźmy stąd, bo zase sem príde Kato. To nie. Jem to rýchlo. Au. Á, toto je najlepšie. Ideme to prestávať. Čo, ale čo bude s malou? Ja som tú pyžamu zobrala. Áno, ale kto nakrmí malú? Sice aj môžu.
Neuveríš, aké mám pekné pyžamo. Rozložíme sa do pyžama. Ale kde? Kde? Vám ty sa hoď pozrieť. Idem do auta. Čaus. Idem do auta. A tu šfarbu tam. Rúžovú. Tak idem sa prezlečeť. Dobre, už som prezlečená. Si nám pekná. Čo? A ty sa prezleč. Počkaj. Poďme spať, ja som unavená. Je. Čo? Aha, tak je večer. No sprosté. Čo? Príde sem Kato, mám pokoj. Pokoj. A počúvaj, to sa príde. Čo? Idem sa prezrieť do pyžama a idem sa prezrieť. Čo? Ja tu zostanem, dobre? Ale ja mám uložený tento stôl. Idem sa uložiť. Svietím tu chatu. Zasa! Počúvaj, má tu stan. Nejdeme to zobrať? Čo to na tom cedulu? Vždy ona má cedulu tam. No teraz ju tam nemá. Aby si myslela, že tam... Aby sme si mysleli, že... Tak poďme jej to ukradnúť. Počkaj, koho si tu spratať?